Čau, ja som Rišo Turi a dneska ťa naučím, jak na half cab kickflip. Že tento trik je vlastne rovnaký ako fakey flip, iba do toho zatočíte ten half cab a vlastne treba to len trénovať a časom sa to naučíte. Čiže robí sa to nejak asi takto. A veľa šťastia pri učení. Čaute.